Takže čau. No, ideme si dať tohle. Tak som si dala na 180 sekúnd. Alebo minút. Neviem. No, takže ideme si toto dať. Dáme si na to šampón, lebo keď toto urobím, tak ja to nemôžem. To je iba moje mamená. Mať bodky čierne. No, to je také pršo. A tak toto nemôžem. Dáme hit. Ja som debilka. To milo. Ale ja nezdomila. To len prekladať. To sa mi to stane aj mojej mame. To dala naspäť. Daj si. Máme, ja. No, dáš mi šampón? Poďte dvere, bo nevidím nič. Teraz ako... No, teraz tu celý šampón. A ideme na to. Na jednu vec som to dokázala. Veľmi odjedajte vás do toho. Chápete?